Ahoj, predstavujem ti nový facelift Kia EV6. Už to sú 3 roky, odkedy EV6 priniesla čerstvý vietor do sveta elektromobilov. A teraz prichádza s ešte odvážnejším dizajnom a novými technickými vylepšeniami. Tak poďme na to! Predná maska dostala nový svetelný podpis s výrazným svetelným pásom vo vyšších výbavách, viac čiernych prvkov a dynamickejší vzhľad. Facelift Kia EV6 prináša aj vylepšené tlmiče, ramená a ďalšie podvozkové komponenty, čo znamená ešte komfortnejšiu jazdu. Interiér prináša ešte prémiovejší pocit. Volant má nový dizajn s matnými tlačidlami a všade je menej lesklých plastov, takže otlačky alebo škrabance ťa už nebudú trápiť. S 24,6-palcovým displejom a plnou podporou CarPlay a Android Auto máš všetko na dosah ruky. Kia EV6 teraz prichádza s väčšou batériou a kapacitou 84 kWh, čo znamená dojazd až 582 km v kombinovanom režime a 766 km v meste. Strach z dojazdu bude tým pádom naozaj len minulosťou. Batéria sa navyše s nabíjacím výkonom 258 kW dobije z 10 na 80% len za 18 minút. Novinkou je aj kapacitný senzor na volante, ktorý rozpozná, že volant držíš aj keď ideš rovno. A s regeneratívnym brzdením pačkami pod volantom môžeš pomaľovať bez brzdového pedálu. Šetríš tak energiu aj brzdy. Nová Kia EV6 prináša odvážnejší dizajn, pokročilé technológie a ešte viac komfortu. Ideálna voľba pre každého, kto hľadá štýlový elektromobil bez kompromisov. Zaujala ťa? Dohodni si testovaciu jazdu u svojho predajcu Kia alebo cez formulár na webe. Kia. Movement that inspires.